Pekne vás vítam pri mojom ďalšom videu. Je to opäť video, kde sa zameriam na nejaké liečivé rastliny. A tou ďalšou liečivou rastlinou bude nepochybne veľmi užitočná rastlina, pretože pôsobí na krv. No. A teraz má prihovor ešte aj vtačik k tomu. Tak, ešte čo nám povieš? Už asi to bolo všetko. Takže sami ste počuli. A to je žihľava dvojdoma. Žihľavu dvojdomu si môžete nájsť hoci kde. Popri plote, pri záhrade, pri vode, pri cestách. A teraz, keď je ešte mladá, bežte si ju natrhať, pretože veľmi dobre pôsobí na krv, prečistuje krv, pomáha pri ťažkých chorobách krvi a dokonca aj leukemii. Pomáha pri malokrvnosti. Kto trpí malokrvnosťou, mal by piť žihľavový čaj. Pri pľučných chorobách, no pri všelijakých chorobách, ktoré majú nejaký súvis s krvou, treba si ju nájsť a potom si ju spraviť buď ako čaj, alebo si ju dať niekde do jedla. Najlepšie je čerstvá, keď si z čerstvej spravíte nejaký čajíček, alebo sa dá aj vysušiť. Skúsim sa pozrieť popri cestičke a potom si ukážeme ešte jednu rastlinku. A tu máme tú prhľavu, alebo žihľavu. Teraz ešte neprhli, pretože je mladá. A tak by ste nemali mať problém si natrhať mladé výhonky. Vlastne ona je celá mladá, takže pokojne si ju môžete natrhať. Už trocha prhli na spodku. V takej nižšej časti už prhli, ale mne to nevadí. A normálne, keď človek nemá nádchu, po prípade nefajčí, tak cíti tú vôňu tej prhľavy. Táto prhľava, ako som hovoril, má krv prečistujúce účinky, pôsobí na pečeň, tým pádom aj na pokožku, takže dievčatám, ktoré majú vyrážky alebo nejaké problémy s pleťou, pokojne si ju môžu dať. Nič sa im nestane, krv sa im zlepší. Poznám prípad, pred tehotenstvom mala žena problémy s krvou, hrozilo, že jej budú musieť dávať nejakú transfúziu alebo že proste nejaké problémy budú s krvou pri pôrode. 2 týždne pred pôrodom začala piť takýto čaj do žihľavy a potom pri pôrode mala krv lepšiu ako nejaký mladý tínedžer. Tak. A nemala žiadne problémy. Ani s pôrodom, ani s krvou. Hovorím, žihľava obsahuje veľa železa a to je veľmi potrebné pre naše zdravie. Posilňuje imunitu, podporuje tvorbu červených krviniek a iných zložiek v krvi. Tak. Zbierajte si ju niekde popri lese alebo tak. Veľmi hlboko v lese by som ju nezbieral. Možno tam ani nerastie, lebo málokrát som videl tak raz žihľavu dvojdomu v lese, dnu priamo, ale popri lese som ju videl, tak ako teraz vidíte toto tu, popri cestách a pri vode. Pri vode je tiež dostatok tej žihľavy. Treba ísť, pretože potom už bude trocha staršia a bude prhliť, budete musieť použiť rukavice, aby ste potom nemali nejaké problémy
keď ste nejaký alergický na rastliny. A tak. Takúto žiľavu si môžete doma pripraviť aj na spôsob špenátu. A táto žiľava je oveľa chutnejšia ako takýto špenát klasický. Normálne namiesto špenátu dáte žiľavu a takýmto istým zaparíte ju a takýmto potom spôsobom, ako robíte špenát, spravíte žiľavou. Vlastne pripravíte si ju. Tak, je to veľmi zdravá rastlinka. A teraz na jar, po zime človek je taký ako keby lekvár. Lenže takáto žiľava vás preberie, dodá dostatok energie, vyčistí krvičku a keď použijete ešte aj medvedí cesnak, tak ste prichystaní na celý rok. Treba to vyskúšať. Nič za to nedáte, len cestovný lístok, po prípade trochu benzínu alebo svojho úsilia, keď prídete na bicykli na také miesto, kde budete trhať tú žiľavu a budete mať dobrý pocit z toho. Príjemná prechádzka a hovorím, že sa budete cítiť veľmi dobre. Teraz sa idem pozrieť ešte na jednu rastlinku. Ináč ukážeme si aj pupavu. Tu si tiež môžete natrhať vo väčšom množstve tie mladé listky a použiť ju aj do šalátu. Môžete si dať aj pupavový koreň, ktorý je veľmi dobrý na trávenie, na problémoch traviacich. Ale teraz vám chcem ukázať ešte jednu rastlinku. Tá rastlinka je veľmi dobrá rastlinka. Má takú cibulovú chuť. Možno niekto už bude vedieť, akú rastlinku mám na mysli. A neviem, či sa mi ju podarí nájsť. Ajaj, áno, podobá sa tejto rastlinke. Je to pažitka. Pažitka má veľa vitamínov, aj minerálov a je perfektná na chlebík. Akurát som našiel pažitku. Tu je taká pažitka. Ochutnám si ju. A tu je pažitka. Vyzerá ako pierka. Toto sa volá, ale toto ľudia zvyknú volať pierka. Tie pierka sú ako na cibule, len také tenšie. Tu je tiež pažitka. Je pierka, možno vidno. Také okrúhle. Hovorím, je to veľmi dobrá rastlinka na chlebík, posekať, tiež do šalátov. Má veľa vitamínov aj minerálnych látok. Tiež má podobné účinky ako medvedí cesnak. Prečistuje
organizmus. Je pravda, že by ste ju museli jesť vo veľkom množstve, tú pažitku, ale hovorím, dá sa natrhať a potom si ju dávať na chlebík. Našiel som aj prachnovec. Takýmto stromom sa v lese vyhnite, lebo môžu tam byť sršne a môže sa vám stať, že ich podráždite. Teraz ešte nie, lebo ešte je chladno, ale keď bude leto, tak radšej sa takýmto stromom vyhnite. Už sa mi stalo, že som párkrát skoro nabehol na osie hniezda. Musel som odtiaľ rýchlo pádiť preč. Vlastne utekal som. Nepadlo. A tu máme ďalšiu pažitku. Je jej tu dostatok. Takže tie si ju môžete pokojne nazbierať a konzumovať až do sytosti. Tu je všade. Aj tu je. No a to je pre dnes asi tak všetko. Ja som rád, že vás zaujímajú moje videá a že si ich pozriete. Dúfam, že to tak ostane aj naďalej. A mne nič potom iné neostáva, len točiť a točiť a točiť. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a dovidenia pri najbližšom videu.